Takže vítam vás pri mojom ďalšom videu. A zase máme tu po dlhšom čase House Flipper. Rozhodol som sa. To už dlho nebolo. A si môžete všimnúť nie na slabšom. Ale ja si myslím, že je to v pohode. Áno, FPS-ka sú nízke, ale zatiaľ musíme takto. Takže, máme tu ďalšie. A zase si zrobím nejakú jednoduchú zakázku. Dáme si buď jedno, ale dobre, ideme tam. Máme načítané a vidím, že máme toho tu čo robiť. Vidím, sú tu také väčšie vlagy, trošku hezdekanie. Bude tu toho veľa. No, rovno môžeme ísť na toto. Všem tu nejakú vodu. Aha. No šta? Poď. Tak a tak. Paráda. Dobre, jednu vec by sme mali. Dobre, čistíme zem. Čistá. No, dobre. Skúšame, toto by malo byť opravené teraz. Hej, lepšie sa to umýva, ako predtým. OK, takže máme okno hotové. Ďalej. Ideme smutí. Máme teraz... máme zmazať tento regál. A pomalujte barvami zralá hruška a slnečná žlutá. Takže asi toto. Áno, čiže ďalšie opravené je toto. A potom bude aj gadget DLC. Uvidím, možno ho kúpim, možno nie. To uvidíme potom. Takže si dáme steny. No a teraz. Ale tu nás si nájdeme. Bola tam hruška, to si pamätám. Áno, tu je zralá hruška. Tá bola jedna. Áno, a slunečne. Dobre, zatiaľ ju kúpime tu. Dobre, takže máme to zakúpenú a ideme maľovať. OK, takže máme vymaľované, takže môžeme, zatiaľ to necháme. Takže tu by sme mali si hotovo. A počkaj. Umiestniť objekty, jasné. Polka grenáde. Zvedám, čo to je. Takže nejakú polku tu musíme dať. Nábytok. Stolný skrine lúžka. Teda si to opraví. A teraz tu musíme nejakú na tu nájsť. Polovka. Je grande. To musíme dať. Takto. Tak ju začneme.
Myslíte objekt. Malá skrinka na boty. Počkaj, urobíme ináč. Tak ešte pomiešame toto, tak to tu dáme. Tak, čiže malá skrinka na boty. Teraz, aha, tu si, dobre, takže. Som dala si takto. Poď na to jednu. Tak. Jedna, ešte sedem. Takže kopíme ešte množství. No, myslíš to takto? Už sa nezmestím. Ešte dve potrebujem. Zdáme jednu takto. Dobre, tak to by to mohlo byť. Ďalej, čo tu chce ešte? Dvakrát bila tabule. Mám to. Kopíme veci množství. Wow. Dáme jednu. Počkaj, trošku to upravíme. Symetrické. Dobre. To by malo byť. Háček. Wow. Tak, otočíme túto polovku. A dáme ju takto. Paráda. A teraz dáme háčiky a tie háčiky. Veľmi krásne, že väčšie množstve. Takže dáme. Jeden. Dobre, necháme ich takto, to nemusí byť rovnomerne. Máme tu ešte dosť toho. Máme prvá izba by bola. Sme ešte takto. Paráda. Dobre, prvá izba by bola. Tu máme zase nejaké nečistoty. Dobre. To by sme mali, ideme sa. Wow, no pekne. Toho tu je dosť. Dobre, to neviac, nemôžeme vyhodiť. Pokud ste osoba z kasta, ktorý dá strach z švabu, môžete si nastavenie zmeny švaby na kusy skla. Zajímavé. Nevadí, ja nesť takéto, že nevadí mi to. OK, tu už by asi špiny nemali byť, jasné. Povysávame to. Dobre, takže švaby sú. Ďalej, marovať nechceme. Ideme čistiť. Tak. Dobre, videli sme tu na. Máme vyčistené nečistoty. Teraz. Prilepte dlažice na steny. Keramická dlažba zvaná, krásne dlažice grey square. Tu si kúpime. No ale toto je, vieme, že toto je na dlho, čiže ja sa ako vrátim, keď to bude hotové. OK, takže zrobil som trošku vyčistých. Urobil som steny, aj podlahu. Pokladal toto, aby čistil okno. Takže máme ďalšie miesto zhotovú a ideme ďalej. Čiže zase neporiadok v more. Toto je čo za škôlku. Ideme nainštalovať. Ideme
jedna a druhá. A toto. Pravda, toto by sme mali. Ideme čistiť mopom. Máme rýchly mop, ktorý sa vyčistí raz, dva, tri. Čistoci vyčistené. Zmazať objekty. Dobre, predáme. Jeden. A toto nie. Toto. Áno. Kancelársky regál. A umiestnite obe kancelársky regál. Tak dáme takto, takto, regál. Takto, rada. Rada, wow. Vedáme tu, jak bol tam ten starý. Wow, ten je dosť veľký. Okay, sa toto? Paráda. A umyslí montážní úzka záclona. Wow, záclony sme ešte nedávali. Ešte umieme okno. Okno umýte a dáme tam záclonu. Zvedali. Záclony som ešte nedával. Dobre. Toto. Dobre. A namontujte pomaly tiežka zvaná pistáciová zvaná. No tak počkaj. Keď... Dobre dávať zelenú. Tej záslonu dáme zelenú, keď sa nie. Dáme tam túto, to je jediná zelená, čo tu je. Až keď vymaľujem. Dobre, takže ja sa idem zase hrať s maľovaním. Zase. Na mňa počkáte, no. To by sa pozeral na dlhé maľovanie. Takže, chvíľku som späť. Takže už to máme hotové. A ešte tu ideme namontovať tú záslonu. Vidíte? Bum, nainštalovať. Ešte som to nerobil, tak bude to sranda. Jedna šrubka, druhá šrubka. Tretia šrubka. Štvrtá. Paráda. Jedna záslona, druhá záslona. Paráda. Celkom to aj sedí. A ďalej tu máme ešte klimatizáciu. Takže kúpime klimatizáciu. Som tiež ešte nerobil, takže bude tiež sranda. A teraz nainštalovať. To je dobre. Som ešte tiež nerobil. Máme ďalšie šrubky. Júj, kabliky, to sa mi páči. Tento. Tento a tento. Ty. Druhá šupka. Pekne. Pozrieme. No, čierny s čiernym, zelený so zeleným. Červený k červenému. Ja to ťahať nemusím, ale tak by som to ťahal. Určite tak. Jedna šupka. Druhá šupka. Tretia, štvrtá. Je ich dosť. Zdý, šrubovať, to, šrubovať, zakryť. Wow, klimat si zasiel to. Zaujímavé. Takže, túto miestnosť máme hotovú. Pozrieme, čo je tu. No, toto si ešte dáme. Takže, povysávame. Je, super, neviem, čo som zrobil. Dobre, toto nie. Takže, tak, ideme vyzieť okno. Tak. Dobre, okno máme za sebou.
Ďalej musíme namontovať zariadenie a vyčistiť nečistoty, takže to bude najprv to jednoduchšie. Nečistoty máme a ideme dať tu ten radiátor. Takže zariadenie a tento zavesný radiátor. Vyštavujeme. OK, takže máme toto. No miesto, môžeme ísť ďalej. Sem. Zase s vami. Dobre, no. Čo už s vami? Budeme vysávať. A nie je toto pečko. Švábov máme. Ideme poutierať zase nečistoty. Nečistoty máme. Treba aj tu na nečistoty. Preto potom sa tu vrátime. Je to na? Tu na nemáme nič. Ďalej. Vyčistiť okno. To môžeme hneď. Tak, čiže okno. Tu hore som nechal. A poď sem. No. To a ešte asi tu. Dobre, máme to. Teraz položte dlažbu, kráľovská dlažba oranžová, takže poviečie množství a ideme. Taďal, asi až po taďal. A ešte tu. Máme to. Paráda. Takže toto by sme mali. A ešte prilepte dlažné steny, keramická tlava oranžová, alebo keramická tlava mozaika svieta. OK, no. Tak to budem robiť sám. Čiže za kamerou, čiže... Chvíľečku, počkajte. Takže máme zhotové. Čiže teraz máme tu ešte tieto dve miestnosti. V tejto miestnosti máme... Zase... Chvíli, to som nevedel, tak nič, vrátim sa sem zase o chvíľočku. Ha, tak nič, tak som sa spietol, mám tu položiť dlažbu, nie stenu, takže urobíme inač. Podlaha, oranžová, zmeniace množstva, bum, vypím, a takto. A máme to. Paráda. Čiže to by sme mali. V miestnosti musíme zmazať toto. Hajzlík, záchod. A... Takto. Takto. To, toto. Máme to. Máme to. Teraz položí záležbu, keď mi zgalážova. Dobre, položiť ju dokážem. To až také ťažšie nie je. Podlaha. Dole je oranžová. Tu na super, budeme väčšie množství, dáme tu na a tu na. Máme to, paráda. Takže máme ďalšiu miesto zhotovú. Ideme na ďalšiu. Wow, tu je toho dosť. Takže smeti zase. Takto, takto. Ešte zvu niekde smeti. Aha, tu sú. Dobre, smeti máme. A už môžem hoci kedy ukončiť. OK, nevadí. Čiže, ešte urobíme túto miestnosť a ostatok si asi dokončíme neskôr. Uvidím. Zistíme, ako to bude vyzerať s časom. A vy videjko nebolo príliš dlhé. A mám ťa, dobre. Takže ešte umieme okná. Jedno okno, malo by to byť, áno, máme okno, ešte tu je okno veľké, paráda. Dobre, máme ďalšie okno. Ďalej, čo tu máme namontovať zariadenie? Teraz aké? Tam radiátor je, tu máme čo? Á, tu si.
Nové, čiže jeden káblik. Druhý káblik, no poď. Pre a tretí káblik. Parada. Priložíme, zašrubujeme. Priložíme a zašrubujeme. A máme to. Teraz 7 standardných psacích stolov, čiže zase ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Standardných psacích stolov, ešte jeden tu je. Toto pridáme. A dobre, toto nechce pridávať. Áno, kancelársky regál, toto tiež nechce. Potom čo tu ešte je v tejto miestnosti na zmazanie? A pomalujte, umyslíte objekt montážny, skázať slona. Ale už máme to vymaľované všetko a tak ďalej. Len problém je taký, že... No. Mám tu dať zaslona, ale nikde mi nejde dať. Čiže túto miestnosť si preskočíme, alebo už to tu budíme, neviem čo, takže ideme na tú poslednú miestnosť. Potom sa už k nej nevrácam, akože tak už máme z nej zarobok, ak to z tejto tu zakazky, takže... Takže toto by sme mali, čistý, nečistý. Nečistý, poďte, poďte. Nečistoty máme, namontová zariadenie, to máme tu presunúť. Že nainštalovať. Jedna, druhá. Uf, to je však bola dokázka. Pre mňa, no pre vás bude možno rozostrihaná. A bolo to na dve časti, to ešte sa rozhodne. OK. Ďalej. Takže máme to hotové. Bolo to dosť ťažké zariadiť. Čiže máme to vymaľované všetko. V tomto máme všetko. Zrobil som aj túto chodbu. Áno. Tu nám máme tú prvú miestnosť, čo sme robili. Tam máme tiež všetko. Tu nám máme tiež, čo sme všetko zrobili. Tu nám sme zrobili tiež všetko. Tu nám takisto. Tu a tu. Paráda. Máme sa, že to zase tak laguje, ale ponáhľam sa. Tu nám sme nezrobili nič, lebo píše mi zaslonu, ale ja ju neviem kde dať, takže nič, z toho to nevadí. A tu na, sme tu, hovorí, takže môžeme ísť preč. Toto máme hotové už po dlhšom čase. A je to 14 000, čo by som viac chcel, ne? Pokud to je, budem o to asi skúšať. Takto. Povedenou, áno, to je v pohode, áno, 14 000. Paráda. Nič viac mi netreba. Nám dáš dom, bože, ten prvý domček, keď budeme tam, môžeme dať toľko vecí, čiže pána peka. OK, už sme tu. Teraz sú tu trošku menšie laky, ale nevadí. Takže sme domčeku. Čiže tu zastavíme. A máme 92 000, paráda, hej. Logicky na... Tak pozrieme na to, co je. Máme tu previazať. Môžeme na domčeky. No, akože tento zim môžeme už rovno kúpiť, ale jak som povedal, každých 10 častí, každú 10 časť budeme robiť domček. Takže aby sme si mohli tých domov čo najviac robiť. Takže tak. Pridali tu aj nové domy, tento a tento asi. Tieto dva tu pridali, alebo ten. Takže tak asi. Dobre. Takže môžeme ísť naspäť.
sa vám to video páčilo, nezabudnite dať like, keď tak aj komentár. Tak sa zatiaľ majte.